Já si myslím, že pro každého z vás, kdo to posloucháte, základním znakem toho, že žijete v nějakém nezdravém nebo toxickém vztahu, by mělo být to, že nad tím vůbec přemýšlíte. Mm-hmm. Když už za váma přijde nějaká kamarádka a řekne, hele, jako kopni ho do zadku nebo kopni do zadku, tak je to alarm, jo? Pokud teda ta kamarádka se v něm nějak nevidí, ale většinou dobří přátelé, lidé, kteří vás mají rádi, pro vás mají ty nejlepší rady. Nechcete to slyšet, nebudete to chtít slyšet, budete hrát na to, že no, ale tak naše děti budou mít aspoň kompletní rodinu. Co si myslím, že je úplně jako základní problém, je, že pokud se bavíme o tom, že narcista nebo toxický je muž a normální je žena, co je normalita, tak oni udělají mnoho pro to, aby ta žena byla ekonomicky závislá, aby si prostě, a já to čtu denně v těch zprávách, no já bych odešla, ale jako já nic nemám a kam půjdu a co budu dělat. Oni robí všetko preto, aby ta žena mala pocit, že je ekonomicky závislá. Ona predsa bola autonómna a schopná si zarobiť na seba pred tým vzťahom. Dobre, teraz odhľadíme od toho, že ju preklincoval 3 deťmi aj na materskej posledných 10 rokov. Ale ona, keď si zrátaj, to co som hovorila v predošlom dieli, zober si pero a papier a zrátaj si, koľko si zo vzťahu uhradila ty, akú jeho časť si uhradila, namiesto neho, a tam prídu na to, že vlastne ja odídem, nebudem ho tu živiť, nebudem mu splácať hypotéku, ktorá nie je moja, bude sa so mnou musieť vysporiadať, ja budem mať svoj príjem, dieťa pôjde napríklad do školky, ja budem mať k tomu výživné, daňový bonus, prídavky a ja vlastne budem mať oveľa viac peniazy, ako som mala s ním. A to je tým, že majú vyblokovaný ten prefrontálny kortex, ktorý nie je schopný takto analyzovať a rozmýšľať a pamätať si, nie sú schopné si dať naozaj 2 a 2 na ten papier a aj to robíme na tých konzultáciách, aby prišli na to, že vlastne sa budú mať oveľa lepšie.